Medzi priaznivcami autokrosu sa hovorí, že buď prídeš z autokrosu celý od blata, alebo absolútne zasypaný prachom. Autokrosové preteky vo Filakovských Kľačanoch akoby doslova priťahovalo daždivé počasie. Napriek úpravám či odvodneniu trate, ktoré bolo vybudované v minulosti, tu dokáže dážď narobiť poriadnu šlamastiku a každoročne pridáva organizátorom vrásky na čelách. Inak tomu nebolo ani na treťom podujatí majstrovstiev Slovenskej republiky v autokrose 2009. Toto sa uskutočnilo v posledný májový deň. Na štart sa postavilo celkovo 22 pretekárov. Najpočetnejšie obsadená bola divízia D1 do 2 litrov, kde sa prezentovalo celkovo 14 pretekárov. V divízii D1 nad 3,5 litra sa prezentovali 4 pretekári a medzi Muginami to bola dvojica jazdcov nad 4 litre a dvojica v junior Bugi. Organizátor počas celého predchádzajúceho týždňa pripravoval s najväčšou precíznosťou tunajšiu trať. Doľaďoval všetky drobnosti, čo sa mu nakoniec aj podarilo a prichádzajúci jazdci už v sobotu večer jeho snahu odmenili uznanlivými slovami. Ako sa hovorí, jeden mieni, iný mení. Aj v tomto prípade to inak nebolo. Snahu organizátorov zmietla zo soboty na nedeľu prietrž mračien, ktorá celú trať podmáčala a táto sa stala už v priebehu nedeľnejších tréningových jazd veľkým blatovým brodiskom. Už počas tréningových jazd zápasili takmer všetci jazdci s veľkými problémami, hlavne čo sa týkalo prejazdnosti trate. Najskôr to vyzeralo na zrušenie pretekov. Nás teda zaujímal názor jazdcov a ich pohľad na zrušenie pretekov. Ku tej trati je taká, aká je, sme v Lučenci, nemôžeme sa čudovať. V Lučenci raz za 10 rokov neprší, takže ono ďalších 10 rokov musí pršať. A myslím, že tá trať je dobrá. Teraz bude ešte lepšie, ak to poprší, sa rozmočí trošku, stane to rečenie, nebude sa to lepiť na auta, tak myslím si, že zjazdné to bude a tie preteky dokončíme už dneska, keď sme sem došli. Budeme vidieť, ako prvé rozjazdy pôjdu. Tak ono, ku koncu to teraz vyzeralo zle, ale tie hobby auta sú predsa niečo iné ako tie naše auta, ktoré jazdíme, tie majstrovstvá Slovenska. Máme v tom tie samosvory, tie gumy trošku iné, tak ja si myslím, že hore určite vyjdeme. Vyšli sme aj v horších podmienkach, počítam. Dneska je trať náročnejšia, alebo prší. Mne to asi veľmi nevyhovuje, radšej mám, keď je sucho, je to aj rýchlejšie, jednoduchšie. Je to také, aké to je, počasie nie je bohvie aké, ale jazdiť sa dá, tak dúfajme, že to vydrží až do konca. Kopec bude tak ťažko prejazdne určite pre viacerých, no. Nie len pre mňa, ale určite pre viacerých to bude horšie. No. Blato nepomôže nikomu na toto, no. Počasie, aké je, no, tak nerozkážeme počasiu a prišli sme sem všetci si trošku zapretekať, takže prší, neprší, ja myslím, že malo by sa pokračovať. Prvú jazdu sme išli a dobre sa mi išlo a ďalej to vidím tak, že spôjdeme a si myslím, že nezrušia pretek, ale bude celý deň upršané. Nakoniec padlo rozhodnutie rady športových komisárov, podľa ktorého bola nakoniec trať skrátená o približne 300 metrov najprúdkejšieho stúpania a zjazdu. Rozhodnutie športových komisárov sa nakoniec ukázalo ako správne a napokon sa podarilo kvalifikačné jazdy síce s veľkým časovým oneskorením, ale bez väčších problémov zvládnuť. Nakoniec, tesne pred finálovými jazdami, akoby nezlomná vôľa autokrosárov dokončiť tieto preteky za každú cenu, prinútila aj oblohu k utíšeniu dažďa. Je pravda, že prestalo pršať, rozbahnené trati to však už absolútne nepomohlo. Ale v divízii D1 do 2 litrov dominoval najmladší účastník tejto divízie, iba 15-ročný Karol Šedivý mladší na vozidle Seat Ibiza pred Františkom Mišenkom na Volkswagene a tretie miesto sa ušlo Michalovi Vačkovi mladšiemu na Opli. Tak dnešný pretek sa nám daril veľmi dobre, od rána sa nám celkom darilo, v tréningu som skončil tretí, v rozjazdách som skončil dvakrát prvý, raz tretí a v finále nám vyšlo na jednotku. Divízia D1 3500 sa stala rodinnou záležitosťou Bekertovcov, keď víťazstvo vybojoval najstarší z partie Ján Bekert na vozidle Opel Kadett pred synom Jánom na Opli Corsa a tretie miesto vybojovala Daniela Bekertová na Toyote Corolla. Medzi juniormi v divízii Junior Bugi bol spomedzi dvojice pretekárov rýchlejší Marcel Labúzik. Ako bol on spokojný s pretekmi?
Na blate sa mi jazdí dobre a celý od rána prší a je zamračené a som prvý. Veľké buginy mali rovnako ako juniori tiež len dvoch zástupcov. Z nich si víťazstvo vybojoval Mesík pred Medveckým. Práve Medvecký nebol s dnešným dňom práve najspokojnejší. Počasie dneska nebolo bohvie čo, no bolo to podľa mňa nie zjazdná trať, ale ako sme šli, tak sme šli a potom sa nám začala nás trápiť technika, tak sme to ako sme uvoľnili. No a na záver sme ešte dali slovo riaditeľovi pretekov Jozefovi Vačkovi. K celkovému hodnoteniu pretekov no nemôžeme byť veľmi spokojní, pretože škrk cez rozpočet nám urobilo hlavne počasie. Dneska jazdci nebojovali tak veľmi medzi sebou, ako skôr bojovali s nepriazňou počasia a s rozbahnenou traťou. Kvôli tomu sme museli samozrejme aj skrátiť trať, pretože bol jeden úsek, ktorý bol absolútne neprejazdný. No ale dojazdili sme a teda víťazov máme, to je hlavné. Ďalšie podujatie majstrovstiev Slovenskej republiky v autokrose je naplánované na 3. júnový víkend na trati vo Slanoch.